Čo je to extrémizmus, populizmus, neonacizmus? Odpovede nájdete v novej monodráme divadla Ludus Naše šaty z pera nemeckej autorky Kirsten Fuchs. V hlavnej úlohe mladej 17-ročnej ženy sa predstavila Alexandra Palatínusová. Pred raňajkami som bola vyvenčiť vločku. A keď som sa po schodoch vracala hore do bytu, dôkladne som si prečítala mená na dverách. Chcela som si ich zapamätať, chcela som byť dobrou susedou, poznať všetkých po mene a každého pozdraviť menom. Niečo iné je totiž zamrmlať na mine a niečo iné pozdraviť. Dobrý deň, pán Gunter. Klára býva prvýkrát sama a so susedmi v dome by chcela dobre vychádzať, o čo sa snaží veľmi svojským spôsobom. Zostanú jej nejaké povinnosti po svojej sestre, ktoré ona vlastne začne spĺňať svojím spôsobom a narazí na nejaký kritický bod a nechcem prezrádzať viac a spustí sa lavína udalostí, na základe ktorej ona vlastne začne kriticky myslieť. Takže v podstate sa pozeráme na zrod kritického a analytického myslenia v priamom prenose. Bývam tu len 2 dní. Prebrala som byt a vločku. Vločka to je Luzin pes, teda bol to Luzin pes a Luza je moja malá sestra. Alexandra Palatínusová si monodrámu zahrala prvýkrát. Do veľkej miery sa inšpirovala svojimi pocitmi a životnými skúsenosťami. Snažili sme sa o to, aby to, o čom sa na javisku rozpráva, bolo naozaj pochopené a nejakým spôsobom absorbované mnou. To znamená, že to nie sú len nejaké prázdne slova, ale skutočne viem, o čom hovorím a viem, prečo to hovorím. Sú tam aj nejaké osobné skúsenosti, konkrétne? Áno, sú. Jedna z mojich veľmi dobrých kamarátok žije s mužom, ktorý je utečenec zo Somálska a majú spolu dieťa. Žijú vo Švédsku. Sobota, 12. marec 2017, Berlín, Birkenstrasse. Ešte stále búchajú na dvere. Ruky. Zatvorené ruky, peste. Sú to Tomové peste. A v mojej kúpeľni si niekto cudzí umýva zakrvavenú tvár. Sused. Cudzinec. Sirče. Ja som tú hru v podstate našiel a objavil vďaka tomu, že som 3 roky žil v Berlíne, tak som sa snažil mapovať vlastne mládežnícke divadlá v Berlíne, v Nemecku a videl som túto inscenáciu v berlínskom Griebstheatri a veľmi sa mi zapáčila tematicky, zapáčila sa mi jazykom, tak ako je napísaná a vlastne vôbec tým, že pristupuje k mladému divákovi na takej úrovni, že to je rovnocenný partner. Vlastne rozpráva o témach, ktoré si myslím, že sú veľmi dôležité, ktoré mladého človeka formujú a myslím si, že sám o nich premýšľa. Komu vadia? Prečo? Kto ich to vyháňa? Prečo by mali ísť preč a kam? Prečo niekomu vadí malá domáca firma, ktorá sa hlási k remeslu a k tradícii? Uvidíte, myslím si, že pomerne zaujímavú prácu s obrazom, so zvukom. Uvidíte politiku. A to prispôsobenie slovenským reáliám, povedal by som, že ani nie, pretože tie európske reálie skutočne zvláštnym spôsobom fungujú aj u nás a to, čo sa odohráva v tej spoločensko-politickej rovine v kontexte nemeckom, je zvláštnym spôsobom v niektorých veciach podobné ako to, čo sa odohráva u nás. Ten text je fantasticky napísaný, tá autorka je naozaj geniálna, takže ja verím tomu textu, verím celému realizačnému tímu, verím sebe, pretože som preto urobila maximum, takže dúfam, že to bude mať taký dopad, aký by sme chceli, aby to malo. Akým právom si užívame našu slobodu, naše bohatstvo. Tam za hranicami našeho sveta sme aktívni. Tam vykoristujeme, využívame otrockú pracovnú silu, plundrujeme prírodné zdroje a tam vyvážame smeti a chudobu. Ale keď máme pomôcť, chce sa mi z toho krcať.